kamerowe oczy. Oczy kamery, kamerowe oczy. Oczy kamery, kamerowe oczy. Kamerowe oczy. Kamerowe, kamerowe, kamerowe oczy. Tak, że zdrowienia mnie w gomlinaszą bardziej od sobie zawodu remake. Ale Fifcio, to nie są odcewy zawody, to są zawody smrci. Retardzi straszni, mamy tu primer naszałdzić koniecznie dalsze zawody. Na dzisiejsze dalsze piekielne, smrciace, odcowe zawody, na jest tak chcesz. Co są to slacić, a co to nieco slacić? Damy si savo, jak prípravok na čistenie, savo. Zapaj to proste, dneska hram na klavesnicu, som povedal, že idem na klavesnicu. Irwin Ford posledný, Fipčo vyráža dopredu. Spacom máme takto, že rýchlosť. A X-kom pálime. Písal mi divák Robert, ďakujem Roberte, že keď vidíte krabice, tak tam môžu byť nejaké veci. Vidíš, amo? Ho, díky chlapče. Díky chlapče. Dáme si refinery unlock, máme nové autíčko, že by? Tam boli penieži. Poďka teraz bude odpal. Bam! Chlapci, condition plus 30%. Podopru, chlapče. Chlapče, tohto zetnem. Tohto by som zeťal hneď takto, že z úvodu. Na úvod by som ho takto zeťal. Čau, chlapče, čus. Maj sa pekne, pozdravuj doma, ďakujem. A ideme do prdu, nemám turbo moc, nemám vôbec žiadne turbo. Takže nejaké krabičky by som mohol poničiť, toto, no, nič by... Aha, amo, vidíš, a ja chcem nejaké nitro. Nejaký ten nitrogen by sa hodil, lebo akože aj nejaké opravy možno. Pretože strašne málo života mám, strašne pomalý som. Koľka tak od vás troch, ja by som potreboval trošku ísť do prdu, tu budem paliť shotgunom. Mojim paradným shotgunom, ďakujem za neho. Toto, aspoň to 5. miesto by sme mohli, však som úplne pomalý, čo si? A tu turbo nemáme na sklade náhodou, prosím vás. Nemáte na Alza na sklade nejaké na dodanie, teraz ich hneď, že by som si vyzdvihol nejaké to nitro, prosím ťa, lebo ako je to dosť špatné so mnou. Do keľu, tak ja budem pán taký počuje 5. Nevadí, aj to je, ako, aj to je niečo. Nie som posledný, hej. A strašne pomalé auto, a to neviem, čo majú 8 za auta. To som zdal nejaké, podľa mňa nejaké... To nedal som si nejakú ťažkú úroveň práve, alebo tak Hunt for the Submarine. OK, máme New Track Refinery, aj ten New Track Refinery. You got most kills. Však som najmačší killa zo všetkých. Sa tu nejaké penieži, počka, má penieži, dobre. 2000 z vás, to dobre, takže. Dáme armora plno. A shotgun nechcem ešte vylevelovať, čo je toto? Action autofill nechcú a dám... Ten speed potrebujem, ja dneska strašne potrebujem zvýšiť speed. No do kill, to nemyslíš vážne, tak malo chýba. Dáme si, a to bolo medium podľa mňa. Ja som si dal medium asi, to preto tak všetci išli rýchlo. Tak dáme si nejaký ten beginner the pit. The pit stop. Pit stop môj obľúbený. Pomeň na to chlapci, get ready. Počkaj, niekto mi volá. Áno, OK. No, sme prerušaní takýmito telefonátmi. Volal mi ako agent, že či nemôžem odzavodiť nejaký parkour. Resume, poď na to chlapče, ideš, rozbehaj to. A Majka zetneme, Majka dneska zjeme. Daj turbo, nepojdeme ešte turbo, hej. A teraz, áno, počkaj, bam, chlapci, bam. Nitro, máme nitro, výborne. Toto sú otcové závody, pecka. Ďalšie nitro máme, amo, tu máte chlapci, ja ich rozstrelám úplne, vyrobím si to, z vašich audrobím si to, a ty čo chlapče, ešte chceš? Bum, tu máš, nech sa ľúbi, ešte, ja ti nasolím, nech sa ľúbi, nech to sa ti páči, tak sa ti to páči chlapče, nech sa páči, nech sa páči, nech sa ľúbi, bossa som zeťa, za to chcem nejaké bodíky, a ideme turbo, čaute, majte sa pekne, pozdravujte, čau, lap 33, poď ešte, výborne, koľko máme títo, ohohoho, vím čo ide, vím čo je, čaute, majte sa, dovidenia, do počutia, díky za závod. Bam, easy win, tomu to ja hovorím, tomu to hovorím, easy win chlapci, to není easy win, to je easy win chlapci, no, výborne, krásne, penieži sa sypú, you made fastest lap, you got most kills, proste, toto sú otcové závody, spí naplno, handling, dáme si, počkaj, koľko máme peniaze, dobre, musíme aj dáme hand, alebo shotgun, dobre, neviem, koľko stojí. Vieš, to je drahé, ty vole, to je drahé, jak chleba v Carrefouri normálne, dáme si radšej handling. OK, môže byť, dáme si refinery ešte, máme ďalšie auto, nemáme ešte? Sentinel 6-8 partner, OK, tak dáme si Vagabond závod, závod už dneska bolo, pit už bolo, tak dáme si Oasis, to je taká náročná celkom trať, lebo si vonku, predsa, no, to je taká náročnejšia pre mňa. To je taká, ktorú moc nemusím, ale ja si na ňu nejak zvyknem, uvidíme, jak to pôjde. Nechcem byť jenom moc pred dlhom, mi dajú, zase mi namlátia, chlapci. Len tie nitra treba pobrať, ja som minulé zobral nitra, jak pán. A bolo sa, jo, čaute, dáme, tak čuste, čaute, majte sa. Ďalšie nitro som zobral, tuším, či nie, to nebolo moje. Ja som rozbil bedňu. Rozbil som bedňu normálne, ani z toho, no do kielu, počkaj, nejaké bedničky potom rozbíjať. Dajte mi nejaké bedne, chlapci. Nejaké bedne, no, oho, amo. A tu je to turbo.
A čau, čau, díky, díky chlapci, díky chlapci, amo. Koho rozstrieľa na počkanie? Koho môžem rozstrieľa na počkanie? Dáme si to, nebudem sa s týmito kriplíkmi srať a ideme rovno opredu. Dobré auto mám ináč, teraz keď nahrám beginera, to ako celkom si... To je to klávesnicou a minus 32 na rekord. Také rekordy dávam. Ja si hovorím proste, s joystickom to je úplne na faka. Ale jak náš klávesnicu, tak bam! Amo, díky. Bam, netrafil som trošku krabičára, nevadí. A to ten beginner úplne, že bam, čaute chlapci, majte sa pekne, easy závod, easy win, čuste. Ani nevidím, máme 5,5 sekúnd na rekord, úplne že fast test, zase peniaze za sipu podľa mňa. To by chcel už nejakého, výborne krásny, to ten, uznaj sám, toto je nuda, dáme si nejaký stredný závod. Pozeraj na to, Suzy Stoková 6, si robíš prču, handling zvýšime jak nič, paráno. Sa bude s tým autom jazdiť, normálna pána. Dáme si ešte handling úplne, že naplno, nech to dáme, naplno. A teraz vyrážame do ulic Savo. Try our golden striker for a half. Tak môžeme vyskúšať nové autičko, golden striker, za polovicu výhry. Vyhráme jak nič, ešte aj medium závod, lebo máme golden strikera. Neviem si čo, výborne. Sice máme pocit, že to je rovnaké auto, ale možno je nejaké lepšie, ja neviem, ja to nerozumiem. Condition 50, to čo je? Chlapci, však horí mi rič. Do keľu, to čo je? Tak chlapče, on nebude, moc nebude nadšený, keď half of your rewards bude 0, alebo aj minus niečo, alebo shit. No dobre, no tak, toto je môj závod, toto je FIFA závod of the year, podľa mňa, 4%. Ja, môj cíl je to teraz nejak dojazdiť, hlavne aby som neroztriskal to auto, lebo to bude veľmi nepekné. Nechcem roztriskať hlavne auto, a niekoho by som mohol zeťať odzadu. A tým pádom sa dostať na 5. miesto, aspoň to by som ako celkom uvítal. Chlapci, vy tam vybuchujete, ty vole, jak ohňostroj na Silvestra, poďte. Však poďte trošku semkaj. Poďte trošku semkaj ku mne. Trošku choď, neboj sa. Aha, už zemíra. Už zemíra jeden. Tamto, toto som mal zobrať, serem na všetko. Toto berem. Oh yeah. Výborne, serem na vás a hlavne dojazdím. To je teraz akože moja priorita nejak dojazdiť. Škoda, že nezje toho kriplíka jedného, čo tam bol. Toho mal zeťať, lebo už nemal životy vôbec. Toho mal zetnúť toho jedného kriplíka, ktoré trevadí. Tak 6. miesto a dojazdili sme, hej. Half of my rewards bude asi tak 5 penieží pod vankúšom. A poďme takto do prdu. Chlapče, ty si ma zemreť. Nevadí. 13 sekúnd za prvým, pane bože, to som dobre dolamil. A čo mi dá, aké autíčko ten kriplák? Teraz dostanem koľko peniaží? No, máš, zober si tú polku z tých... O, dobre, 700 až dostal ten kriplák, hnusný a nič mi nepomohlo. Dajme takto Reaper a neostal mi skoro nič. Striker, what the fuck? To čo mám, jakého strikera, počkaj? Nemám, to bol nejaký iné auto, asi vážne. Tak dáme si teraz refinery, nové auto, ja to je tá nová dráha, čo som zbieral časti na nej. Chápem, ja som zbieral tie časti, vieš? A to je refinery, dáme si dneska novú dráhu. Poďme na to, rozbehni to, chlapče, už štartuj autičko. A poď na to. Mr. Emerson nejaký. Túto si úplne pamätám. Túto trak si úplne pamätám z toho mobilného, čo som dal na iPode. Otcové závody. Toto bola pecička, tu furca chodí takto, že bam, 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 bam. Že bam, stále za kruži, stále 180 proste. A furca len takto krúžiš. Tam boli opravy, na to myslí. Počkaj, niekoho zetneme, nie? Nejakého bossa. Tu sa strašne dobre vykrúcajú zákruty. Oni proste idú úplne tým vokáčným oblúkom a ty ideš vnútorným a že počkaj, na X-ku mám tú zbraň. BAM! Nech sa ľúbi, opravy sú moje. Ďakujem krásne. Kondícia, máme kondiciál. Druhý kondicionál. Takto bam bam, nitro amo. Chlapci, počkaj. Kondicionál ďalší máme. A ideme nitro. A teraz, že chlapec, čau, maj sa pekne, boss. Á, nech sa ľúbi. Ešte pridáme. On zobral amo ten had. 9, kondicionál máme úplne parádny. Trošku by sme mohli aj pridať, lebo tretie kolo z troch. Oh shit, makaj, ježiš, a to už koniec? To sú strašne krátke tráte toto. Tri kola prejdu hneď, ani si uvedomiť, že vlastne sedíš v aute. A už je koniec. Tretie, čtvrté miesto, Mr. Emerson predo mnou do keľu. Ti je zastupka iba, you showed promise. 8% progres, fame level 0, strašne sme slabo fameovaní. Sme úplne proste nubáci, nikto nás nemá rád. Vôbec sme proste, nič neznamenáme v svete otcových závodov. To nevadí, zvyčujem handling. A z tohto auta spravíme úplne, že nebičko na ceste normálne. Čo by som si vyskúšal ďalej, je tu ako beginner samo, to je o ničom. Nejaký ten medium, refine, rovnaká trať, ale s tým, že bude medium. To je proste epično, chlapci,
Ja prečo mám kondicionál 80%? Ja som sa neopravil jak Kriplík. Ja Kriplík som sa neopravil. Bereme party, bereme Eureka, bereme Amo, bereme Eureka. Nech sa ľubí, chlapci, bám, nech sa páči, užite si. Do killu, ja som taký kriplák. Oh god. Oh god, nejaké opravy nemáte náhodou na sklade, prosím, aj nejaké kľúče na opravu, lebo to by sa teraz celkom mi sa hodil tie mini zastraté. Ja som si vôbec neuvedomil, že oni tu môžu minovať, jak otcových závodov jednotke. Že tu prosím, bam, ty zemri tam, nie? Chlapče, nechceš náhodou umreť? Nie, uf, to bolo tesné. Nechceš náhodou zemreť, chlapče, že bam, nech sa ľúbi? Ó, výborné, 30, máme rekord, máme traťový rekord, a zdrhaj, chlapče, zdrhaj. Zdraj, jak keby ti išlo o život. Čo ti aj ide, máš 30%. Pane Bože, dokážem vám prebehnúť? To nitro som mal zobrať. Či, nevadí. Boss vyhral, ale máme na druhé miesto, čo je celkom, ako by som povedal úspech. On sa volal, že Gate, tuším, tam bol, že Gate tam bol napísané. Vidíš, on sa volal, že Gate ten piatý. Killed, no bol zabitý, koľko som mal zabití? Kill count 1, takže niekto iný zabil niekoho. Ale furt mám most kills. Ja nemôžem zabúdať na opravy. Kriplák vadný. A handling. A teda čo s tými peniažmi? Golden Vagabond. Máme Golden Vagabond. Najlepší Vagabond na tomto svete. Dobre, shotgun dáme zvyšie, ako, keď máme tie peniaži, tak dáme shotgun up. A teraz už iba čakáme na zbieranie Sentina 7 z 8. Už chcem to, nové auto, prosím ťa. No, dáme si teraz, nedáme nejaké head to head, že hlava versus hlava, tvoja hlava sa mnou hlavu, oko za oko, hlavu za hlavu, zub za hlavu a oko za zub. Mike Schramm, to bude taký poradný ram. Ťa tu ramnem niekde o stenu, chlapče. Ja si myslím, že niekto tu nedojazdí závod. A má 54%, takže asi to budem ja. Bam, nech sa ľúbi, ďalšie amo. Ja proste pred neho nepôjdem. To zbierame tieto Sentinel Unlocked. Konečne tam, amo. Bam. Čo sa... To je koniec? Aha, to je iba jedno kolo. Nevadí, máme aspoň nové autíčko. To som nevedel, že jedno kolo iba. Ja som sa šetril ako pohodičke. Dáme Reaper, no výborne. A dáme, vážení, máme tu Sentinela. Sice nevyupgradovaného úplne, že nubáckého, ale je tu Sentinel. A fakt neviem, či teraz ísť s ním, alebo pokračovať s ním to, bude sa mať dva speed, jeden speed. 4 handling, jeden handling. Dva armor. Tak ja by som asi začal išiel týmto. A keď sa bude dať, tak by som upgradoval zatiaľ Sentina za tie peniaži. Ak sa nebude, neviem, ak to s tými peniažmi, či sa prenášať na iné auto, alebo musím upgradovať Vagabonda, ale keď mám Gold Vagabonda, tak potom vyskúšame s Vagabondom a keď tak upgrademe Sentina, lebo predsa je to slabšie auto, vieš mu dať až 3 speed, výborná vec, a 5 armor. Ako je to viacej, aby som ani Sentinel nejazdil. Nevyzerá nejak lepšie, by som povedal, ale keď má tam tie 3 speed, tak asi, a 5 armor, tak to sa oplatí podľa mňa, akože nemá tam ten handling až taký, ale nepotrebujem až taký handling, mám armor a speed, takže by to mohlo, podľa mňa, môže byť, ale dáme si najprv Vagabondom, lebo toto akože uznaj sám, že má to také tieto parametre, že ako to by som zemrel aj v easy. No, čo je toto challenge Sentinels? Počka, to je, ja ešte nejdem Sentinelom, lebo mám slabého. Dáme Oasis, pekne, I will sabotage one of your opponents for just a small cut of your rewards. Niekoho zetneš? Dobre, zetni niekoho, pohodičke. Za malý podiel z môjho... Maj sa pekne, chlapče. Si predstav, že nastúpiš na štartovaciu čiaru, zapneš plyn a že BUM! Že čau. Tomu sa hovorí rýchla smrť, toto čo som spravil, ja som sa sám odbuchol jak taký retard. Bereme. Gatling gun bude nová gun. Oh shit. Dobre, výborne. Chcel by to nejaký kľúč? Nebí ma! Boha, tieto zastraté one vybuchujúce srandy, ja by som to zakázal. Toto zavádza na celé trati, bam, zemrite, chlapci. Chlapci, čo keby ste zemreli aj vy? Bam, nech sa ľúbi, tohto by som mohol zeťať až ďalšieho. Toľko kilo bude mať, že sa poseru. No, on mi zobral turbo ten had. Dobre, poďme do prdu trošku. A chcel by som rozstrieľať tohto hada, čo je predo mnou. Mám turbo, mám dve turba. Tak poď, nie. No. Chlapče, Fifcho the killa, ešte jedno turbo máme, poď. Poď. Však čo je s tým turbom? No, ideme do keľu. Makaj do keľu, nie mimo trate, dobre, výborne. To asi už nebude tak nič, ale sme tretí, aj keď sme došli posledný. Ešte minus som zobral, akože, nech to nenechám na trati niekomu, akože ja upratujem po sebe, hej? Aj keď to nebola moja mína. Máme nový rekord, tretie miesto, ale z toho máme koľko kilov? Máme 3 kily.
To je toľko peniaz. Šedomen, iba 10% si zobral. Zeber si pohodičke. No, a môžem upgradovať to akože iné auto? To je action auto, Phil. Ja nemôžem upgradovať iné auto. Ale to sa mi neľúbi toto. A čo ja potom to môžem však? To je vadné, lebo však ja by som chcel iné auto upgradovať. Vieš, lebo tak na čo mi je toto, keď ja chcem to ďalšie? A to ďalšie musí, toto je... To je malo byť ako Pokémonovi, že chce, keď chceš vyexpiť jedného slabšieho, tak dáš zápas, kde vytasíš toho slabého, potom rýchlo zmeníš na toho silného a ten malý potom získa nejaký XPčka. Tak by som si to predstavoval, nevadí no. Dáme shotgun. Nestačil nám, to nevadí a tak... Čo tak ja musím teda potom... Dáme ešte zvýšiť shotgun na prvý level a potom pôjde si to autom, hej? Ešte posledný závod dáme s Vagabondom na Medium Refinery, to je parádna trať toto. Na prvé miesto Farida Hambrine, to je nejaká hrabka. Radšej chodí na Arabský Clash Royale, ale nie tuto otcové závody, hej? Rozumieš mi? Rozumieš mi? Áno, dobre, správne, tak ísť tam hrať Royale a ísť zhedotia o to. Tuto ťa nepotrebujem, tam mám diamant, to si videl? To chcem ten diamantos. Čaute chlapci, diamant mi nechajte. Keď mi zrežeš tie diamanty, štetka a arabská, tak ťa zetnem v cieli. Šír, ja som taký slepý creepak, aspoň nitro máme. Ježiši Kriste. No, kde ten čo to je? Ja, to nie je diamant. To je fake. Zastratý fakeový diamant. To sem určite dala tá arabská štetka. Tá arabská štetka ma chce viac zmiasť. Tretie kolo, pozraj. Však ja budem posledný. Kriplíci vadný. Ešte jedno nitro, hej? Vám. Nech sa ľúbi, nech sa vám páči. Čaute. Čaute, chlapci. Vidíme sa v cieli. Čus. Jež arabská štetka prvá, ale aspoň druhé miesto sme krásne vymanévrovali tie posledné úseky tejto trate. A výborné sme sa dostali na druhé miesto. Koľko peniaz mi dáš? Fivko got more skills, Fivko made fastest lap. No to 4000. 4000, dobre vidíš. Dáme na jednotku. A ty môžeš stále upgradovať teraz jak kripli, ktorá shotguna, hej? Tak dobre, dáme upgrade shotguna, ale teraz už ďalšie auto, hej? Je čas na Sentinela. A tu sme na tom ako 3 z 11, ježiši. A tu nemáme nič. Tak dáme si Sentinela, pohodičke. A dáme nejaký easy, hej? Easy oázy, alebo easy... No to je beginner velodráma. Beginner velodráma, lebo som mal slabé auto, hej? Sice je to parádne autíčko, ale je strašne slabé. Pozdraj, ježiši Kriste, no. Spomalené, ty vole, ako moje reflexy asi. Eureka part máme. A teraz to chcem nejak, neviem, zobrať ten nitra, alebo takto nejaké nábojíky pekné. Máme shotgun aj tutok, alebo nie? Ne, či tu shotgun. Kondicionál som to výborne, teším sa z toho. Amo mám, počkaj, daj turbo. Teda čas na... BAM! Hoho! Derviš part, zetni ho, nie? Však ho zetni, toho hada. Suzy Stoková, slečna moja, krásna, výborná. Suzy Stokovú zeťa, to je radosť žiť normálne pre tento moment, keď zabiješ, že toto má točenie, ty vole. Výborné. To handling je úplne, cíti, že je tam peckový. No, aspoň mám dobré armor, keď už nič. Nemám vôbec nič, ja som postrílam tých hadov. Lebo nemám turbo, a tam je turbo do keľu. To už nezoberem. Ale tohto by som mohol ešte zeťať. Tohto by som mohol ešte zetnúť. Oh, je tam! Vagamond Wrecker. Počkaj, turbo? No, pop. Poď do keľu, ja som taký retardový. Počkaj, zetni ho! Špina zasratá, špinavá, hnusná. Neznášam ťa. Dobre, máme achievement racket, Vagabond Wrecker, nejaké peniaze prosím, Fivko got more skills. No, 900, to je máličko, strašne máličko, dobre, pohodičke. Tak dáme si, handling by to chcelo. Ako ja som vždy uprednostoval handling ako pneumatiky pred speedom. Dal som vždy tuším speed a potom handling, ale toto auto má taký zlý handling, že mi dá speed úplne na faka. Takže dáme pekne handling, shotgun ostal aj cez auta, som si všimol, to je výborná vec. A handling treba zvýšiť, lebo zabáča, ty vole, ak autobus plný ľudí. No, dáme si sem krásne, že nejaké beginner, hej, lebo strašne slabé autičko mám. Chcel by to najprv rozbehnúť beginnera, túto krásne Mr. Emerson, ty špinavec a hnusú, aké autička, ja, toto je normálne Sentinelov závod. Tu máš, chlapče, Sentinel, peklo, Sentinelové peklo. Tu máš, poďka toto zetneme, tu máš, nech sa ľúbi, však zetni ho, však zec ho. Zec ho, dobre, výborne. Nasty, ho, to bol Nasty Nick. Však Nasty Nick bol úplne jeden z najlepších hráčov v Red Rally jednotke. To čo? Dobre, uhni, nitro je moje, ďakujem. Strašne som spomalený. Tie peniaži sú moje. Ty špina zastratá, mi bereš moje peniaži. Dobre, však počkaj. Kondicionál máme. A poďme dopredu, dva z troch. Dobre, ideme. Čau, maj sa. Maj sa pekne, tretie miesto a poďme dopredu. Poďme dopredu, výborne. No. Oja. To je boss, a pozri, jak trpí. No, počkaj, ideme turbo. A tohto musím zeťať.
Tohto musím zeťať, tohto, túto špinu. Túto špinu musím zeťať! Oh shit! A už sa mi rehní ten had. Tretie miesto je tiež úspech. Už sa mi rehní ten had špinavý. Dobre. Pojičke, koľko peniaží mi dáš? 100, 200, 300, 4, nevadí, aj to je niečo, dám to sakra na opravy do killu, mám sa tam kúsok handy, no výborne. Počkaj, už mi volá. Došiel agent mi dať kľúče od nového auta. Tak počkaj. Vo, tak idem dole a nájdem ste vám žltý listoček, no zastaň vadný. Teraz som omylom klikol na autíčko a no ma sa zmenila farba. To sa nevie. Ja som tak klikol niekam a on sa... Čo? To sa dá meniť normálne farba auta? To čo? A to môže aj meniť po... Oh, tak tieto otcové závody Rimek, to je pecka. Ešte viete, ako som si myslel? Čože? Jednorožie závody. A má Eureka nová trať, ktorú akože easy sme teraz odblokovali. Ideme, jednorožec ide. Normálne tam sedím vedľa mňa Zika a ideme Eureka normálne. Tuto tady Eureka. Mike Schramm. Ty zastan malý, poď sem môj, to bereme, ďakujem. Očkaj, túto trošku to klouže, ak teraz keď som mal vonku. Normálne tam proste predom máme taký kúsok ľadu, na ktorom som sa parádne šmíkal, úplne pesička. Si sa malo by to byť preč, lebo ja som zodpovedný za chodníky pred panelákom, ale podľa mňa hovorí si, také menšie klizisko pred panelákom nezaškodí, nie? No také majičké proste, také, že 4 kids normálne. Máme 4 náboje, to dáme, že BAM! Výborne, chlapče, čau, bereme opravu, ďakujem, kondicionál. Ty zemri už, chlapče, dobre? Čo keby si umrel? Dokiaľ, on nechce zemrieť. Tá špina nechce umri. Však sa nám to je zastran malý. Zemri radšej, hej? Sa tu si ho zdržovať, tu máš, tá niža, vajt. Ideme rýchlo. Po, turbo do steny. To je najlepšie turbo do steny, čo tam majú tie vrtulníky hore? To sú kamery, alebo čo, oko kamery? Kamerové oči kamery, alebo ako? Moment oprdu, chlapče, aspoň 4. miesto, prosím ťa. Ale toto je zase taká trať, s ktorou nie som zoznámený až tak, takže preto som taký kriplák. Chlapče, umri aj ty, bam. Nech sa ľúbi, tohto by som mohol zeťať. Zeťni ho. Zeťni tú špinu. Výborne, Sunspeed. To bol tiež parádny typ, to bol jeden z najlepších hráčov. Ocovi závodov jednotky. What the fuck, tu doma je nestýnik. Sunspeed, úplne sú numeráci nejakí. Moment oprdu, 4. miesto je podľa mňa celkom aj pično. Môže byť, myslím, že môže byť. Je to veľmi dobré, 4. miesto. Sentinel Stomper máme. Dobre, som zabil Sentinel vlákych. Ďakujem, 2 killy. In my pocket, 2550. Jedno rožec si ide. Dáme sem, určite to tok. Handling treba zvýšiť. Bam, je to tam. A teraz ideme na speed, hej. Ideme na sam speed, krásne, poď môj. Výborne, poukaj tam. A ideme ďalej. Rozbiehame to. Rozbiehame Sentinela úplne jednorožia, to na maximum, hej. Na maximum. Dáme sem, easy, hej, lebo my sme sa časme sa... Oh, you think you are the awesome thing? Come and meet me at the Abaddon refinery and we will see who is the king. Pán Randy Vrek si myslí, že silnejší ako jednorožec. Pán Randy si myslí, že silnejší ako Fiv, čo? Ja príjma tvoju výzvu, ty štecka. Poď na to. OK, Randy Vrek, ty zastran malý, pôjdeš domov. A to jaké auto má? To čo za auto má? Tak ty si myslíš, že máš o 3 levely vyššie auto, ako teraz budeš machrovať? Aby si náhodou nezemrel. Aby si náhodou neumrel, chlapče. Zabudol si na silu jednorožca. Podceňuješ silu jednorožca. Chlapče, hej? Nitro bereme. Výborne, krásne. Penieži bereme, keď už náhodou prehráme. Tak aj sme, aby ste z toho mali niečo zarobené. Výborne, dobre, krásne. Kde je ten zastran vadný? On je tu už kúsok predo mnú. Ja by som mal teraz nitro v tomto momente a poď na to. Poď na to, kde je ten zastan? Nitro ďalšie, ty sa bachni o stenu, dobre, výborne. Však ja ho neviem dobehnúť si to môjim handlingom. On má to na dvojke handling, ale aj tak som dosť slabý. Počkaj, teraz ber nitro, no, teraz do zakrutiny, toto je najväčšia vec. No, poj. Ja ho neviem aj dohnať do kill toho zastrana vadného. Tretie kolo z piatich? To koľko máme času na to? Toľko času na zabitie, že doma je, to musím dať toto, čo si. Máme Bart, výborne, to nechcú. On je prvý, ten zastrané prvý normálne. To nemám šancu ale takto ho dohoniť. Však ho strašne rýchle auto má. On si kúpil najlepšie auto a sa mu teraz dobre machruje, že? To sú ten dement vadný, úplne neznášam takýchto ľudí. Čo majú super vec a potom sa ňo chvália k retardi. Neznášam to. Tu máte chlapci a som druhé miesto, keby sme dali. Randy Vrek zastratý vadný. Podoň ho. Nemám turbo vôbec nitro žiadne. No však, už je koniec.
2 sekundy mi chýbali. To je strašne. A náhodou dostal, on má také auto, a tak čo ti poviem. Teraz sa mi vysmie do ksichtu. Pozeraj, ak sa mi vysmie teraz. No, failed. No super. Aspoň, že mi nevolá, že som noob. No, 90% som nezrobil vôbec nič. Vlastne takže neskôr, lebo som zatiaľ som nubák akože. A dáme sem easy, hej, velodramu easy, by som si dal akože takú velodramu easy. Takú nejakú menšiu dramu, velodramu, veľkú dramu. Brian C, to prvé auto, čo má za auto zase? Tu mám niektoré tektory, také auto, že len kúkam, že what the fuck? Tu máš chlapec. Začneme úplne na podku odzadu. Takto si ich posílame, takto povedno pekne odzadu. Shotgunom našim krásy, tento už zemíra, vidíš to, že... No, Bogu zbil. Bogus byl najväčší nubak v tejto hre. Tohto trošku obsolíme odzadu, obsolíme. Oj, čo robíš? Nechaj ma, hej? Tá špina za mnou ma strieľa, jak úplne zastratý had. Dobre, serem na ňoho, idem ďalej. Však ale nestrieľaj ma furt. Berem turbo a idem preč proste. Idem proste preč, lebo toto nemyslíš ma. Čo, idem jak napitý? Idem jak napitý, dám si asi tapitý normálne. Berem si trošku peniaži, ešte máme 2 nitra. Posledné kolo, šol si, tak ideme. Takto ideme. Takto chlapci, majte sa pekne. Takto ideme, ešte posledné turbo. Poď, zedni ho ešte. Nie. To som dolamil toto, tu strašne nechodil tie závody. Si ja neuvedomíš, že už je koniec normálne. A tretie miesto sa za pohodičke, máme koľko kilov? 2 kily. Čo je úspech? A môžeme sa vrhnúť. Trošku na oprave tohto kolesa hlavne, ako dobre, výborná oprava. A spíby to už sa ďalší. Bam! Je to tam. Krásny ďalší spíde, že by to chcelo, áno, výborne. A dáme si takto na záver, dáme tam posledný závod. By som dal, už mám Gatling. Tak to meníme na Gatling. A posledný závod s Gatlingom, na dnes, dáme refinéry, ktorú sme dneska získali. A ukážeme náš skill v závere dnešných otcových závodov. Podá to, chlapče, máme tak Gatlinga 80 nábojov. To je nejaké ratatatata, to je bum bum ratata hajzle. To je ratata hajzle, počkaj. Treba nás toho prvého a ja mu dať ratata hajzle rovno do jeho zadnice. Rovno do jeho zadnice, tej špine zastratej. Tej špine, ja idem úplne, zatáčam jak pán, idem radšej turbo. A chlapci, kde ste? Kde ste, chlapci? Tohto zetneme. Ty sa zetni, ty sa zabi. Ty sa zabi, dobre, počúvaj sa sem. Ježiši Kristi, idem jak úplný nubák. Oh, ratata! Som trošku pretekel normálne, až mi začal paliť same od seba. Výborne, a poď. Zemri. Dobre, Bogus byl. Ďalší pán na holenie. Pán na holenie, umri. No, výborne, zetni ho, nie? Dobre, krásne, dvaja dole. A toto nebude si to prvé miesto, ale dvoch sme zjedli. No ja som zjedol dvoch hráčov, čo je tiež úspech, za to sú penieži. Proste za to sú penieži, že niekoho zješ. No výborne. Nevadí, ešte ostalo mať turbo aj takým kripovákom, ale to sa blbo turbuje v týchto zatáčkach furt. Koľko mám penieži, 3 kg, koľko som zabil ja? Dva iba, dobre. Koľko penieži, 2800 môže byť podľa mňa, som celkom spokojný. Tretie miesto dokonca. No výborne. Speed dáme daktok. Do polky, výborne. A ľudia, na dnes by stačilo. Strašne som si to užil, úplne tieto otcové závody. To ťa nabudí, to ťa poteší, to ťa úplne normálne, ťa to vrne do úplne iného sveta. Otcových závodov. Si zrazu si niekde úplne inde. Zrazu si úplne nesi na tom svete, si svete otcových závodov. A v ten moment ideš naplno, závodíš naplno, ničíš všetko, nekúkáš na svoje okolie, proste ideš si, niečo trepem, ale dúfam, že sa páčilo a teším sa na ďalší pár osobných závodov, bude strašne moc. Ak sa páčilo, zabudite like, obe zielačky, majte pekný deň, učte svoje bývku, riedno rožaj na chud. Toto bolo ončo. A ja by som už stlačil. Tuto takto krásne. Game Capture HD, natáčam s týmto, áno. F9.